Smižany. Iliášovce. Obídeme Kulimány. Dole sú Kulimány, ktoré obchádzam tu z tejto strany. Tak pekne cez lesy. Sme v Levoča a prejdeme cez Levoču a ohlásim sa na Kovačvile. Vodná hrádza Kovačvila a pred chvíľou som tu, možno ešte tam vidno vpredu, taký o 10 rokov starší ako ja, 80-ročný bežec, ale vždycky trénuje a predtým aj bicykloval, takže spomínal, že behal po Sviesky dom, Kráľová hoľa, tie naše také ostré kopce. Správny chlapík. No a čo sa týka mňa, tak som si prehodil 32 som shodil a dal som späť 30. A teraz je to perfektné. 12% stúpaček som vybehol, ešte som mal jedno kolečko. A predtým, keď sme šli po Hajskej doline na Hačavu 9 km, 10% stúpanie, tak na tej 32 som mal som problém a pohoda. Takže už teraz pôjdeme len tu po cyklochodníku a znovu pri Levockej doline, pri prírodnom kúpalisku sa ozvem. Tento raz som v Levockej doline a tu je prírodné kúpalisko Žublienka. Tu po tej ceste doľava a hore po doline Kozí hrb, myslím, že sa to volá, Gehuľa a Dvorce. Tak zatiaľ je to mierne stúpanie hore po doline okolo Peklianského potoka až ku Kozému hrbu. Tak odtiaľ by som sa mal vrátiť späť. Kozí hrb, 941 metre nad morom. Dokonca som nešiel ani najľahší prevod. Dobre som zrobil, že som prehodil 32 dole a 30, že som nahodil prevodník. A tu sa ide na Marčulinu. Máme pekný pohľad dole na dolinu. Odtiaľ som prišiel a budem pokračovať tu. Na Gehuli sa zastavíme a kopec skončí na krížovom vrchu. Gehuľa, budovnícka chata, 1050. Takže 2 kilometre sme prešli so 100 metrovým prevýšením tu k chate Gehuľa. Ešte vám ukážem, ako to vyzerá pri strežku. Tak tu je Diana, bohyňa lovu. Tu máme dajaký opisok o Diane, ochránkyne prírody a bohyne lovu. A toto si teraz ja
Ja dám chlebík, paradajky, sír, špekačka. Završím to banánom. A ešte 2 kilometre a budeme pokračovať tu. V jednej zajímavej pamiatke. Sklenár. Pozostatky starej lesníckej chaty vo výške 1070 metrov. A táto chata slúžila obecnému horárovi Dindovi. Po jeho odchode z pústva a v roku 1928 kúpil Turcaninu Gustav Reichelt, rodák z Romerštátu. V Sudetoch chatu zrenovoval, ale pre nedostatok hostí sa živil ručným brúsením skla, preto sa to tu volá Sklenár. A miesto, na ktorom stojíme, ináč sa to tu volá hranica európskeho rozvodia. To znamená, že potoky, ktoré tečú smerom na sever, tak tie končia v rieke Poprad a potom sa vlieva Poprad do Baltického mora. A tie, ktoré idú k juhu, je nejaká diera, ešte stále vybehne medveď, písam Bohu. Tie, ktoré stekajú k juhu, tak tie potoky končia v Hornáde a ten končí v Černom mori. Tak len zhruba. A v 2004 tu bola silná vychrica, ktorá zničila veľkú časť Levovského pohoria a Vysokých Tatier. Toto bolo nejakých 250 hektárov. Tak, tu som prišiel od Gehuly a teraz ideme dole. Tak, tu som zletel vetrom o preteky, dvorce, o ktorých sa teraz hovorí v médiách veľa. Vzadu na kopci Zavada, my pôjdeme tu, tak tu máme dajaký kríž. Vítajte v obci Dvorce. Ale je tu toho veľmi veľa napísané, takže nechám to na vás, aby ste tu prišli a prečítali si to. Je to zaujímavé. Prvá písomná zlienka 12.11.1317 ako dedina Friedricha Vila Friedrichi. A tu máme takú posvietku. Chatka. Tu je zrekonštruovaná obec Dvorce.
Aha, to je ten kríž, ktorý som hore videl. Postavili ho kríž na pamiatku Andrej a Anna Cehuľa. To je ten vlastne kríž tu. Samoobslužný lesný bar Levodské vrchy. To je taká krásna rytina do dreva, vlk, medveď. No a takýto krb. Krásny. Cesta tiež je krásna. A tu je ten kríž. Objavil som tu aj objavené prameň Dvorčanka. Tak, tam je tá posietka, tu som zbehol. No a tu bola tá dedina. Krásne lúky. Krásne prostredie. A pôjdem teraz tu, doľava. Nie, tu máme nejaký padak. Nie to... 250 metrov, odbočte vpravo. Trošku od lesných traktorov rozbité. Tam to bola dobrá cesta. A tu bude asi dobre, že som si to dal do navigácií. Konečne blatičko. O 50 metrov odbočte vpravo. No. Navigujem a pekne, dobre. Dobre som si to naznačil. Teraz odbočte vpravo. Áno, odbočujeme vpravo. Tuto zase bude asi dobrá lesná cesta. Tu je to pekne divoký les. A tu som trafil takúto úzku, ale krásnu poľanu s posiedkou. No a pokračujem tu doprava. Je to taký smer akože na Gehuľu, kde som spomínal cestu dole do Levodskej doliny a na ňu by som sa mal onedlho napojiť. Tak tu máme druhý pekný prameň a teraz tu prejdem cez ponad nejakú roklinku. O 150 metrov odbočte mierne vpravo. No, za chvíľu by som sa mal dostať 150 metrov, mi hovorí navigácia, doprava. O 150 A som na takej metrov do prejazdného. krásnej lúke. Som nesmierne rád, že som trafil na takýto krásny kus divočiny. Dorazili ste do prejazdného bodu. Teraz taký menší zjazdík. Takže ja idem po tej ceste a tá z Gehuly je tu podo mnou. Tam som sa pomýlil. Tu je tá cesta z Gehuly. Gehuľa je tam hore. A tu je krásny zjazd. A o chvíľu by sa mali tieto cesty stretnúť. Tak, a sme na ceste, ktorá ide z hora z Gehuly. Tak dnes som si v známych častiach našiel neznámu krásnu trasu Dvorce
Levodská dolina. No a teraz O 70 už som dorazíte do priazného. späť Dorazili ste do priazného. na ceste, po ktorej som išiel. Pokračujte 1,5 kilometra. Tu som šiel hore na Kozí hrb. No a tu pôjdem späť do Levodskej doliny. Levodská cyklotrasa vedie cez takýto krásny lesný športový areál. Tenisové kurty. A sme doma. Zase sa stretneme niekde inde na nejakej zaujímavej trase.